Čaute kamaráti, pri novom videjku, dnešné videjko len tak z dlhej chvíle, len taký nudy, ukážem vám, o ako umiestňujem fotopasce, kde ich umiestňujem, prečo ich tak umiestňujem a možno, že sa to niekomu z vás hodí a ako ich maskujem. Ja som si vybral túto lúčku, pozrel som si satelitné mapy a sa mi to tu celkom páčilo, takže prišli sme tu, pozriem si kadiaľ vedú chodníky. Tuto, neviem či to je vidno, máte hneď prvý chodník, tuto je druhý chodník, tamto je tretí chodník, tuto vidím, že je už nejaký diviaček, rýbkal, a tak som si vybral toto miesto. Mohol som tú fotopasu dať aj niekde tam na niektorý z tých smrekov, ale tie smreky sú dosť husto na sebe a keď bude fúkať vietor, ako fúka napríklad teraz, tak na tých smrekoch oproti fotopaste sa bude hojdať čečina a bude to robiť zbytočné zábery navyše. Ďalšia vec, je to fotopasta Lachman Solar, čiže má na vrchu solárny panel. Potrebujem ho umiestniť na také miesto, aby mi na ňu zasvietilo slnko. Takže viem, že slnko prechádza odtiaľ tam, takže musím solárny panel nasmerovať týmto smerom. Ten solárny panel je výhoda, že máte fotopasu kvázi bez starosti, ale na druhej strane je to nevýhoda, keď ju chcete zamaskovať, že proste nemôžete ju zakryť celú, lebo ten solár musí byť odokrytý. Preto fotopasce, ktoré solár nemajú, umiestňujem dole nižšie k zemi. Mali by ste ich umiestňovať nejakom mimo zorného poľa ľudí, keď kráčajú, aby ju proste im nebila do očí, takže buď dole alebo vysoko hore. Dole ju dať nemôžem, keďže by bolo vidno solár čierny, takže ju umiestníme hore a zo spodu húcovú zamaskujeme a solár ostane odokrytý a mal by byť aj ľudskému oku neviditeľný. Takže ja som si vybral túto tento bôr. Idem sa tam vyštverať, idem ju osadiť a pokračujeme. Takže fotopascu som umiestnil asi do dostatočnej výšky. Mám na nej aj zámok, pre istotu nikdy nevieš. Solár je nasmerovaný správne na slnko. A keď sa na ňu pozriete lepšie, tak ja som celú olepil lepiacou páskou. A teraz kôru z toho stromu, na ktorom je, takto šeliako popriliepam na fotopascu a zamaskujem ju, tak ideme na to. Takže fotopasca je umiestnená a relatívne zamaskovaná. A ďalšia finta, ktorú vám prezradím, možno že ste si všimli, hoc aká prkotina, ktorá odvedie pozornosť človeka od miesta, kde je fotopasca. Fotopasca je tamto hore, ale keď niekto pôjde, tak sa tu bude dívať, čo toto tu je za výmysel, za čudo. A totálne to odvedie pozornosť od fotopasce, ktorá je tu. Takže tu sa fantázii nejaké medze nekladú. O nejaký návod, nejaké finty som vám ukázal a už to je na vás. Vlastne ako lepidlo som použil živicu zo smreka, dúfam, že to udrží. Moc nejako extra to nezamaskovalo, ale aspoň kúsok, aspoň trošičku to splýva s tým stromom. Určite lepšie, ako keby tam svietila tá zelená fotopasca.